No a sme si musím vyskúšať nejakú tú finish shotu, kámo, čo skoro. Spolu za šestnástky. Díky, díky, bro. Musím opäť vyskúšať nejaké tie finish shoty s ním. Naposledy no som sme s ním hral ty vole, keď som mal jeho gold kartu, no. Nejak v januári, počas stoty alebo tak nejak. No poďme si. Let's go, vidíš? Presne toto, presne preto tam mám Lionela Messiho. Krásna oslava, kámo. Let's go, veľmi si užívam hent ten pohľad kamery. <laughs> Nádhera, ďakujem jej za taký detailný pohľad na Messiho. <laughs> Veru, že krása. Veru, že krása. Kámo, díky, díky zas.